Ja sa vám najskôr zavrtím, lebo ma to láka. Dievčatá, vás zdravím. Predvádzam vám nové spoločenské šaty. Sú vyrobené z viskózy, sú veľkosti od 38 po 50 a máme ich v týchto farbičkách. Parížská modrá, ružová, taká malinová, zelená, krásna hnedá a na ulici Botovej máme aj tmavomodrá. Takže neváhajte prísť do našich predajní Heo, ulica Predmestská 60, Botová 5, Žilina, alebo mi zavolajte na telefónne číslo 0903 550 720. Takže tu je taký pás s kamienkami a sú trošička nad pasom, tak možno, že to, alebo určite robí to, tú líniu. Ešte som nevidela tieto šaty, aby niektoré dáme nesedeli. Takže neváhajte, sú nadčasové, na roky, budú moderné za 10 rokov. Teším sa na vašu návštevu, ako vždy. Volajte.